Chlapci, nevie nič lepšie padnúť, či čo? Vítajte na novej stránke casehack.com, kde pri depozite na toto plusko použite môj kód Žolik22, dostanete 125% bonus k tomuto bonusu, kde si ho vlastne môžete buď klejmnúť, alebo počkať a otvárať beničky, tým sa vám odomýka ďalej a ďalej, alebo si môžete takto klejmnúť. Na tejto stránke môžete aj upgrade, je tu upgrade, a ešte tu máte daily bonus, keď si dáte avatar a do menu casehack, tak môžete každý deň si otvárať túto bedničku. Na tejto stránke máte aj case battle, kde si vlastne môžete nahádzať. Ešte pri otváraní bedničiek máte v mojom profile, podľa toho aký máte level, si môžete claimovať tieto skiny. Ja už som si tu ich claimol, ale máte tu ich strašne veľa, pokiaľ otvárate bedničky. Znova. Potom už pôjdem off. Battle scared. No. A. O. WTF, to už tam bolo. A ten lore iba tam proste sa ukazuje. Koľko stojí? 1300. Konečne niečo. Ale to bolo tiež iba za 200. Chápeš to? No! Zas nič. Ty koko, no to tam vždycky proste tak no stop, nie, to není možné. Oh my god. Dootvárame toto a pojdem off. Dúfam, že mi niečo padne. Dobre, 200. A teraz niečo lepšie, poď. Fona? Battle skirt. Nepadne, nič. A dívej sa. O, fona? Zas battle skirt. Velvorn. To je zlé. Velvorn. Minimal wear. Koľko stojí ten? Á, to je najlepšie, čo mi tam môže padnúť. Tento fuel. Či jak sa to volá, ten skin. Fuel injector. Dobre, skúsime nejakú. Počkaj, tak ešte raz túto a skúsime niečo iné. Alebo skúsime... Skúsime case battle, tohto joineme napríklad. Môže mi toľko padať nič. Nech to dám znova. Proste som pre***al. Koľko stala tá battle? Nevidím to. Nech to dám znova. A keď dáme takto, že dve teto, to by som mohol vyhrať, nie? Za 400 s botom. Ukáž. Super. Čo ti jebe? To bolo najlepších 400 v mojom živote. Tu čo padne? Safari Mesh? Navaja v Safari Mesh, dívaj sa. Jasné. Tu nič iné nedokáže padnúť, iba Navaja Safari Mesh. Alebo toto ešte, no. Oh. Neverím. Skúsim ešte case battle.